No hello, hello, hello. Tak je tu zase nejaké videko od vás. Ja mám momentálne teraz taký trošku možno sklesnutý hlas, pretože a nejde o to, že ideme robiť synopa, ale o to, že ako momentálne mi od vás nepustilo hneď niekoľko replayov po sebe, pretože tie replaye sú zo starej verzie hry. A bohužiaľ Kríd, tá chlape, skvelá a spoločnosť ukážím ešte sa preto. stále není schopná spraviť replay tak, aby fungovali spätne. Takže ako náhle ste zahrali proste hru v predchádzajúcej verzii pred updateom, tak už po načítaní updateu na server nie je možné ten replay spustiť. Takže nie mi to strašne ľúto, ale niekoľko replayov, ktoré som mal zrovna pripravené, že nakomentujem na teraz na víkend, tak vzhľadom na to, že bol update, tak sa k ním absolútne už nedostanem. Automaticky mi to proste mi to vyhodí error. Tak som celkom rád, že mi aspoň takto funguje systém, lebo som sa bál, že ani ten nepôjde. Bola tam Shikishima, som na prezradenie. Mal som v pláne robiť tieto dve veci, ale bohužiaľ sú nespustiteľné. Škoda. Mohlo to byť zaujímavé. Každopádne Ujo Ivanhoe poslal svojho synopa. Poslal k tomu veľmi zvláštne jeden screenshot. ale vydoloval som ho. A musím povedať, že tentokrát som ten replay nepozeral dopredu, pretože som si proste povedal, že nechám sa prekvapkať, doslova. A nebudeme robiť dovtedy paniku. Tak uvidíme, čo nám tuto sedmičkový bitevničkový predvedie. Synom je hodne, hodne dobrá silná lodička na tej sedmičke. Ja mám taký hodne, hodne príjemný pocit, že ten synom je doslova až OP na sedmičke. To znamená overpowered, je, že je hodne silný na ten tier, na akom je. Je to proste pravda. Synom je v tomto akože vysoko, vysoko účinný. Samozrejme to neznamená, že tá loď je úplný terminátor, že pôjdeš dopredu jak Rambo, ale ako má to samozrejme svoje čaro. Pomaly presun na tejto mape. Tuto vždy chvíľočku trvá to, kým sa človek dostane do tej pozície, do akej chce. Pokiaľ fakt neletíš stredom mapy, čož keď nemáš DDčko, tak neletíš. Tak to nejakú chvíľku trvá, kým prídeš k tomu prvému ostrovu, buď prednému, to spodnému náčku alebo renácočko. A zaujmeš nejakú základnú pozíciu. Rovno máme Nürnberg a Vladivostok. Dobre. Úplne, úplne zjavne mierí ponad kopec. To bohužiaľ nie je vidno mierenie, ktoré používa. Ono je to tak hodené takto, ale vidno to bude vidno, keď z niečoho vystrelí. No, ukáž prvý šotík. Myslíte, že je mrtvý? Ježišmaria, No. vražda! Milujem to, Ježišmaria vražda. Paráda. Na First Blood je to super komentár. Tak nie, toto je dobré. Pardon, začíname pekne. A pán vo Vladivostokovi si proste povedal, že takto sa tu postavíme, tu nám je dobré. No pekne on. Pekne on. No, za 5000 síce nie je veľa, ale už je vidno, ako sa uhluje. Takže tam už proste tam už je to vyuhľované. Každopádne, chudák Vladivostok, no. Fú, zadné delo 3 z 3, tak to je pekné RNG. Ako trafiť 3 granáty z 3 za 10 tisíc, no to by si chcel prednými šiestimi. Dáš 5, ale zadnými narveš 10. A to máš predu 2, za 2, 1. Bohužiaľ to je vidno, čo to robí s tými delami, to prednému vystrelo tak, že dva granáty leteli doprava, jeden solo doľava, ten sa hambil asi sa držať v tej grupe a každopádne, toto není najšťastnejšie riešenie ako pre nikoho, pokiaľ ste bitevka a fakt vôjdete týmto spôsobom do kepu. Ja by som vám radil radšej ostať stať na čumák, prihodiť sa k nejakej skale, jak vycúvavať na otvorenom priestranstve, pretože toto je v podstate hodne pomalá smrť, ale tá smrť príde, toto není najlepší spôsob ubránenia vlastných HPčiek. Jako ten Vladivostok si stihne dať max asi jeden heal.
a dovtedy proste dohorí Matam Akatsuki. Budík po ňom strelá, Lazo po ňom strelá, Ivanhoe s tým Snopom ho tam ešte krája. To je... Áno, pre Ivanhoe a so Snopom je to fajn. V podstate robí si doslova, že zadramo damage, pozri sa. Vladivostokov je de facto skoro broadside. A ten Vladivostok proste nič. Žiadne nejaké opätovanie palby priamo na Snopa není. Alebo nie je, to je fú. Fú. No. Vladivostok pustil heal, wow. No tak, enemáci dostanú ešte nejakú porciu HPček zadarmo navyše. No to bolo jeden pekný EPN. Teraz ide Vladivostok dopredu. Jaj. Škoda, no. Škoda Vláďu. To je inak normálne, je to dobrá loď. Aha. Dobre, pekne, pekne, pekne. Tak z dvoch možných kilov má dva zatiaľ. Velice pekné, velice pekné. Na to, že Normerk bola citadelka, ale veď to je hodne malá HPčková lodička, takže tam mám veľa nenabudlo damage. Vladivostok aspoň niečo vykompenzoval. Aspoň niečo málo. Svieti na Aubu alebo na Kagero teraz. S tým Sinopom, pretože je to hore vidno, že je odhalený, je stále spotnutý. Je vidno aj ten jeho spot 14.6, hodne vysoký spot. Samozrejme bohvie koľko bodového má kapitána. A ako je postavený, ale sedmička na druhej strane nemá na 5. module práve to ukrytie, lebo to je ešte 7, tier 7, takže to je zrovna ten tier, ktorý nepoužíva ešte na 10% nižšie odhalenie z mora, tak tam to ešte svieti hodne. Takže nepamätám si presne to číslo, ale môže byť, že tých 14.6 môže byť akože reálny dosah odhalenia. Aj v prípade, že na kapitánovi používa to čo by používať mal. Pretože v prípade, že používaš práve Dead Eye o 100 strelec skill na kapitána, hlavne teda na bitevku, čo tam má asi úplne každý, pretože to je jediný normálny build aktuálne, tak tým pádom chceš svietiť čo najmenej, aby tým pádom ten Dead Eye nikdy nebol ohrozený práve tým, že niekto sa ti objaví v tvojom dosahu a je to v prdeli. No skúšame Jervisa, ako brokovnica zafungovala. A prvé výstrely na akýkoľvek zameraný cieľ stále neopravené. To podľa mňa nebudú nikdy asi už v tejto hre. To je proste mechanika, ktorá je daná. Fú, kámo, no tak nech mu tam ten Neozon cúva ďalej. No to si robíš. Neozon je to, ja neviem, či Neozon je náhodou najmäkšia loď na tej sedmičke. Už od niekoho chytil za polovicu. No Ježiši Kriste, pozri sa na to. Pekne ten rôznik, pekne no. Mocné zadné delo. Kamaráti zobrali neoznovu. Bohužiaľ, toto bola taká trošku brokáda, ale... Neoznik, ktorý nestrela, tak druhý Snob ho vypol. Pekne. Kde ťa nezabije Synop číslo 1, zabije ťa Synop číslo 2. Tu máme Kagero. No uvidíme, či Ivanhoe dobrzdí pri ostrove, kým to Kagero nechcipne, alebo kým neprejdu torpeda, aby bol safe. Druhý Synop tam uteká. Jako podľa movementu toho prvého Synopa by som bol povedal, že tento je schopný vôjsť dopredu tým procedom, ale... Cez zadok 12,5 není špatné, ne? Pozri sa. Jak pomaly zbieraš ten damage a už máš 70 a ani si sa veľmi nenarobil. To je taká paráda, keď tie enemáci proste spolupracujú.
No, tak tento výstrel môže byť hodne pekný. Uvidíme, aspoň dva. Za 9000, tam to pribudlo do nás na ponad kopec. To bol hodne pekný výstrel. Zadné dielo letí na obu. Netrafili sme, škoda. Škoda škodová, ale ešte sme neskončili. Teraz sa Ujo Ivanhoe blíži cez stred v podstate stredného kepu. To je krásna veta. Stred stredného kepu. To je nádherný. Ten slovosled sa tomu hovorí. Takže myslím, že NMA-kom nabehne minimálne Orlinsovi na znovi do Brocajdu. Hore má Jervisa a obu, Amalfi tam niekde sa plíži. Kagero odišlo podľa minimapy, takisto úplne pred toho kepu, takže kep úplne free. Dokonca má pred sebou Loyanga, ktorý má vo výbave hydro, takže je to dosť možné, že by jej torpeda videl. Nelznik úspešne pokračuje týmto smerom, čož teda ako... je vtipné. Ale Kagero sa zbačilo. Je tam aj New Orleans. No Kagero je prednejšie, to berem. Čo, trafíme ho? Slabý námer, kapitán. Musel by som to znovu. Kagerko sa dovytáčilo, takže bohužiaľ netrafil. Je to bohužiaľ. Ale Kagerko chcipne, to by mohlo byť super, pretože tým pádom bude mať výborne, takže tu má fakt otvorený priestor. Ten... Neviem prečo pozerá teraz na Bismarcka, keď má New Orleans na ľavo. Neviem či ťaká, že ten Loyang ho tam proste zabije. Kagero stilo vytorpiť toho druhého synopa. Orleans zabil práve toho Kagero, teraz si ho všimol. Ty vole, ďalšia loď bez kamufláže, no lol. Je ako tu dneska chodí každý na prírodno. Čo to bola za hru? To bol nejaký bonus, že keď si náš kamufláž, tak niečo je lepšie? No ty vole. Ježišmarja! Kam mieríš, kámo? Prečo? Fú, no. Tak, tuto by som odporúčal mieriť na čumák a úplne dole na more, pre všetkých. Tie lode na čumáku a úplne pokiaľ nie je to ruský heavy cruiser, tak proste to kompletne každá bitevka, obzvlášť teda si to rovno, akože tomu tam urobiť ten prístav, nevadí. Nevadí, bolo tam aj 8000 tam padlo, takže bolo to fajn, aspoň niečo teda akože dopapálny. Mohol ho ale zabiť, je to škoda, lebo mohol to byť jeho kill, keďže sa mu doslova ukázalo. Neviem, či to vidíte aj vy, ale mám pocit, že Ivana Hrozná, alebo Ivana Grozná, ktorá je oproti, je tiež bez kamufláže. Normálne nám tu behá holá Ivanka. Myslíš, že je to Ivanka Trump? Len si zmenila nickname, aby sme ju nepoznali? Toto. A toto, že tomu Wargamingu nevadí, že tu baby chodia holé po takto po mori. Nám chlapom to nevadí. Je ako keď máš čo ukázať. E-mail je zverejnený. Kľudne pošli fotky, ja sa kúknem rád. No pozri. Ivana Hrozná už dostala prvý taký výchovný za 17 titadelov. Ďalších 11. Stále sme nezmenili kruzaný smer. Naľavo budem stela oba. V tej zadnej časti ten Ozon pochopil, jak dopadol jeho kámoš, že tuto nebude úplne najlepšie. Tu nám už domeralo zadné delo, dotočilo. Tak ešte tej Amagi niečo bude? Ojojoj, škoda. Medzi týmto stylo premerať na Nelsona, lebo tá mechanika niekedy je úplne je akože 100% na. Hneď by už buchal po stole. Aj 3x, aj 4x už by to bolo zase to Safri Duo Life. Ja nebudem spievať, mám to zakazané. Zakázal mi to vlekár na svahu. Takže. Lazo dead. Bismarčík sa nám tam plaví. To... Ja... No, ponad ostrovy, tak dva nejdy, ne? Max. Či? Ani?
Škoda ho, lebo tam už bola medzi tým bola alba spotnutá. A on samozrejme ďalej pozeral Ivanhoe napravo. Ako? Vrácia sa Ivanka, ktorá došla tie svoje prednosti ukázať ešte bližšie. Nie? Kámo, ja mám taký pocit, že tá Ivana to má rada natvrdo bez lásky. Proste to je... Jakože ona si to normálne pýta celú tú hru. To dievča to chce. Jednoznačne to chce. Neuveriteľné. Neuveriteľné. Ale ako pekne, keď s bitevkou ostaneš v strede mapy stáť a pozri sa, čo robia tí ľudia. Normálne, ako, to je jak fest party. Čo budeš robiť dneska po obede? Vieš čo, pôjdem sa pozrieť na bečko, či tam ešte stále ten synob je? No čo, bol tam? No jo, bol tam. No. Tak nič, kamaráti už sú spolu v prístave. Tak ty už to majú za sebou. Ešte nám tu ostáva niekde Nagato. A Alba, vzadu je Amalfia a lietadlovka. Amalfi bola tuším úplne plná, mám taký dojem. Alba bola plná. Keď prechádzala okolo... Aha, tak už nie je, sorry. Tak opravujem information. A... give it to you. Alba. Pekne, tu už máme veľkou ráži. Pardon, Alba nepoučená. Teda prvé, Alba stela APčka. Dobrá vec je, že Alba má aspoň kamufláž. Jako kvitujem tento počin, že aspoň niekto chodí oblečený. Tu tie torpedka, akože... Nevím co. Tu už malo byť dávno za... dobre, už kúká tým zadným delom. Výborne. No ešte nám tu chýba jeden hileček. Odhilovať. Alba ešte 2,5. A Ivanka sa došla prezentovať. Tak, Alba super, Alba dead. To máme kill číslo 4. Ešte tam Amalfi, ty vole. No, Ivanka, poď. Ivanka, tak ako celú hru, teraz to neposer, opováž sa točiť. Jako, sorry, tie predne by ju boli zabili, aj keby neviem čo bolo. Tak, to je Kraken, kámo. Jako, to je Brutus. This is brutal. Tak, dal heal, dobre. Normálne aj Mišo pozrel dole, keď zlatil. LOL, tá Amalfi nemá kamufláž, čo ja mám vypnuté, že... Všetky mám pozapínané, a on si ide pre torpedo. Pane Bože. No, kámo, tak toto bol... Že game saving výstrel normálne. Tá Amalfi neviem, akým spôsobom nezabila pre tisícké, ale ako tento výstrel... kde jej nechal 58 HPčiek, považujem za jednak šialenie. On dobre namieril všetko, len pri tom RNG, ktorý normálne funguje, je to halus. Teraz dikta sekundárka, čo ju nevie trafiť ani jedna, hej. A kurva, tak to sme v prdeli. Vážne? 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 Takto hnusne tá hra skončí? Nie. Nie. Ale nie, no tak. Jako Wargaming, ty kokos, to čo si mu urobil teraz? 58 HP ostalo Amalfi. Mňa by strašne zaujímalo, od akej doby ten Wargaming si proste povedal, že hráči sú natoľko blbí, že si to nevšimnú. Keď tým lodiam ostávajú presne takéto HPčka ako Amalfi. 58 kam... To prečo ešte aj ten Onyx nemá kamufláž? Ja začínam niekoho upodozrievať, že toto bola hra bez kamufláže. Normálne, že do tejto hry sa dalo vstupovať len v prípade, že tvoja loď nemala proste obleček. To si robíš prdel? Alebo či ja mám všetko zapnuté? Zrovna včera alebo predčerom som zapínal všetky kamufláže na tom streame, ešte to bolo vidno. No teraz som celý som z toho úplne akože zmetený, pretože... ja som výsledok aký bude vedel, samozrejme, veď na tom screenshote to... Teda respektive takto výsledok som nevedel, videl som len Base XP. Pretože samozrejme Ivanhoe akože nemá šancu robiť screenshoty. On to nepozná, chuďak, no tak možno sa konečne naučí, ako sa to robí. Pretože tie úspechy, chvála Bohu, aspoň vidno.
je tam první krev spojenec Velkaráže a Kraken. Na konci obrovitánska smola, pretože tam keby bola tá Amalfi chcípla, čož podľa mňa teda určite mala minimálne aspoň na zapísal som na sekundárku, tak samozrejme bolo by to 100x lepšie. Furio sa snaží ešte dobuchať Pensacolu, sekunda dokonca. Pensacola prežila, Amalfi len nenabehla. Čož nechápem, ty vole, ak toto mohlo takto dopadnúť. Bohužiaľ, priatelia a nepriatelia, máme jeden jediný screenshot, je takýto. Ja neviem, prečo to urobilo takúto dvojitú obrazovku, ale tak... Jakože asi to nebudem ani sa k tomu vyjadrovať. Jediný screen, ktorý nám Ivan ho poslal, je tento záverečný, že mal 2800 base expo. My sme to videli v tej hre, že mal 211 000 za 5 kg. Ja musím povedať, že Synob je proste extrémne dobrá loď. Výborne to zahral Jenemáci, to bola super spolupráca, ako musím povedať, že úplne geniálne. Podľa toho, kde ak dopadla Amalfi, asi chápem, prečo nemala kamufláž, bez kamufláže, to je premiovka, tam by to musel mať. Ivana Grozna, no ako kámo, kompletne celý spodok týmu, bol ten, ktorý to potrestal, Ivanhoe, kompletne celý spodok, okrem týchto dvoch, toto je ako fakt, tá Amalfi je neuveriteľná, škoda neuveriteľná. Takže Ivanhoe, bohužiaľ, tu už nemám veľmi čo dodať, pretože Gratulka, pekná hra, nakoniec ste to vyhrali, Pensacola to zahrala na konci akože super, že uchránila aspoň niečo, takže díky ti za Synopa, na budúce prosím ťa screenshot ale z prednej obrazovky, dobre? Nech je tam vidno aj to skore, takže pripomínam ešte raz, 211 000 za 5 kg so 7 bitevkou je hodne, hodne pekné, hodne dobré, hlavne medzi osmičkami, boli tam aj osmičky nejaké, takže 6 až 8 bol tier, takže bol tzv. Stredný tier, tak to bolo ideálne, OK, no. Tak toľko to Synop, to už veľmi niečo. Díky moc ešte jednou, kto chcete replay a komentáre, tak ja veľce rád, keď mi to pošlete dole mailová adresa v minulom videu a v predminulom videu som hovoril presne, ako máte screenshoty robiť aj všetko, aby ste vedeli poslať prípadne ktorý súbor kde hľada, takže choďte sa pozrieť. Ja tuším, že je to v Kronštadovi, mám taký dojem, pokiaľ sa nemýlim, by to tam malo byť ku koncu určite uvedené, takže tak. Dobre, díky moc všetkým a díky moc za pozeranie a gratulka Ivanhoe, pekné hry a výhre. Pa.